Kseniu bas. Pôvodne to sa píše, že je to ako basová píšťala toto vlastne. No. Takže... Ešte raz? Kreta je... doprovod, ktorý ne, basu... Naučím toto dnes. Naučíme sa.
hold it, and then fwah. Yeah. More like. I don't know. And they're all albums. Oh, you had a beautiful G there. Yeah. You had a beautiful G, and I was expecting you to just kind of like, you know. Oh, we're going to have a fouillardist yet. Yeah, but I'm already exhausted. I'm sorry. That's okay. Yes, Shishi Maria Uje Slovak. Wow. It seems like... That one's actually a little bit better than this one. That one is actually a little bit better than this one. This one's actually older, and Dušan himself says that every day he gets better. Yeah, he says he plays it this way. This is I killed it only. He prefers the other way? Yeah. A potom ti starši majstri zaleži, oni neprikladali presne na dierky, čiže vytvárali taký tón, taký smutnejší, taký baladickejší a to ja dokážem len tým, že zapchám takto, že nedopchávali, vieš, sem tam na pol dierky, sem tam na štvrt dierky, vieš, ako starí chlapi keď hrali. No, it's nice. Idem, lebo musím. Yeah, so there's another trick. Vždy sa by sa mal zdržať v hre, tak tá vec sa hrá. No. Nebudeme, tak aj tak. No, môžem aj ja? To je veľká čest pre mňa, že mi dáš takú fujaru. Okay, this is the second oldest. Som dostal od Jožka Rybára jeho syna na štedrý večer. Na štedrý deň. Na Vianoc. Yeah, remember. I'm already out of breath. Yeah. Yeah, she takes a lot of air. Bella, duch porbuje. Ešte toto nemôžem nájsť správnom pre mňa. Toto je ťažké. Kde to vlastne chytíš? Normálne zavri ho, ako ruk, keď si zavri. Tu máš fujku, tak to privlníš. Tak. Tak držím. Ale musíš ho mať troška pripchať, troška ho musíš zapchať, vieš tú dieru. Ja ti ukážem ešte raz, hej? OK. Tak položíš to rovno ku sebe a je veľmi tvrdé, že nespadne. To je jedno, moja pozor. Toma. Good job, you've got it. Faster than I got it. It's like something like an Indian technique. Yeah. In North India. Yeah. To... Thank you.
palec pol. Dobrý pitliaka ja jeho syn. Keď išiel na polobačku, ja som išiel s ním. Do ruky mi flintu dal, aj takto mi povedal, aby som si od malička flintu privykal. Then he does the entire process on the inside one more time. Oh, yeah? And then he's got a good fuyara. So what is the purpose of the final last time to work on it? It's that last touch. Prečo to robíš ešte raz, keď dohráš možno dva, tri týždne? Lebo z technického hľadiska preto, lebo to drevo stále pracuje. To drevo nebolo zvyknuté na to, nalial sa do neho olej, ide tam veľa dychu, para. No. To drevo pracuje a urobia sa tam rôzne nerovnosti, tak to úplne znovu musím všetko prečistiť. Aha, because after two or three weeks of playing it, you know, the moisture in your breath and from the oil. Lebo konzerva, je to. To isté. To isté. To isté. The same thing. Ešte taký môj poznatok, myslím si, že najlepšie hrá fujara, keď je nechaná aj s týmito hrčami. Jaj? Keď je nie vôbec porušená tá štruktúra toho dreva, lebo myslím si, že tie majú najlepší zvuk. Aha. And he thinks that these types of fuyaras where you've still got the knots in them and he hasn't actually changed the direction of the wood or anything. Right. He thinks that's got the best sound. Yeah? Yeah. Yeah. Because the wood hasn't been tampered. Pokiaľ myš nerozhryzie mi o toto. He said, as long as mice don't eat the... Myš mi vyliezla, mal som ju postavenú až na samý vrch a vyžerala mi dieru priamo tam, kde sa tvorí tón. You know, between this natural form and... Myslíš, že nepracované uši môžu aj... dokázať vedieť, čo je dobré a čo je zlé na fujaru? Keby on nemal žiadny tréning na fujaru? Ja som počul, že keď fúkol hneď, ja som mu ukázal, ako sa drží včera. No. A prvé tóny fúkol a už som si myslel, že hral na ňu niekedy. A on potom povedal, že prvýkrát v živote ju videl u mňa v garáži naživo. No. Môžem povedať. Yeah. He said that whenever you showed you how to hold the fujara and you hit the first note, he thought you played on her before. Yeah. Takže podľa čoho by som si ja vybral fujaru? Musel by znieť aj úplne najnižší tón, G-čko dole? Okay, the first thing that you're going to look for is that tone. That, fully, the lowest tone. Môžeš povedať, že tieto alikvóty v týchto výškach, málo ktorá fujara, no. Môžeme si ich potom napísať do notovej osnovy všetky, no, na tejto fujare ju zahráme. No, môžeme povedať, že ty máš takú kvalitnú fujaru. No. A môžeme ísť do obchodu a skúsiť zahrať tie alikvóty na tých tónoch. A to je veľmi dôležité. Môžem povedať, okay, no. Another thing we could do, and yeah. We probably will if you guys want, yeah. We could actually take this fujara, this particular fujara, and write out all the overtones that he's getting closed. Then we'll run out to a shop in Zvolen or someplace, yeah. And just try to get all those tones on it. It will be there. Different? It will. Most fujaras can't hit the tones that this one just hit. No a potom ďalšia vec, ktorú si všímam. Yeah, on chce písať to už. Jaj. Piskárka? Možno to pomáha, neviem.
nejaké čudne. Chud. Á, tea tree. Tea tree. Yes. Čajový strom je tam. Á, fúka vietor. Mhm. Tá je celkom dobre, ozývajú sa tie hlikoty, no. About eight. Yeah, so this one is pretty good, pretty good. No, a ďalej... I would say she's pretty good. U fujary sa nedá robiť dynamika veľmi, lebo to preskacuje. Ak zahraš silnejšie forte, tak veľmi je tu dôležitá u tradičnej hry melodické ozdoby. Vibráto, trilky. Mm-hmm. Môže... Okay, unfortunately with the fujara you can't really play a lot of dynamic tones. Dynamics, what does he mean? Like loudness and softness. Ah, okay. That type of dynamics. Yeah. You can't really hit all the dynamics because, well, it is a fipple flute. Yeah. And whenever you hit, whenever you try to get dynamics she jumps. The note. Yeah, she jumps a note or drops a note on you. So. Čiže u mňa je dôležité. Use these melodic. This is what my problem is. What I have to unlearn because I'm used to using dynamic a lot. Yeah. To express. When I try here, the note change. I said, "Oh, I didn't mean that, but okay, let me go in that direction." Exactly, then, exactly. You know, so I have to get a control. On povedal, že on musí tiež naučiť kontrol na to, pretože vždy hral s dynamikom. A keď sa snaží vymeniť noty na neho, vymeniť tóny. A on hovorí, že to som nechcel, ale idem na tento smer. A potom ide tak zasa na neho. But somehow these are easier to do what the konsolka? Yes. Yeah. Ale on povedal, že toto je ľahšie robiť, čo on chce. Jasné. Ale ešte, aby som sa vrátil k tomu, že nedá sa hrať dynamika, ale u fujary sú veľmi dôležité napríklad vibráto. Či znieje na každom tóne. Čiže toto, aby bolo počuť. You need to know when to use vibrato and other... Vibráto na alikvotných tónoch. Only on the overtones. See? Na každej fujare nepočuť to trasenie všade. Napríklad na spodnom D-čku robíš takto a nič a je rovný tón. No. Čiže musí to byť počuť a je to veľmi dôležité. U mňa, keby som si chcel vybrať fujaru. Dobré znenie, úplne dole. So first thing you need to have on a fujara is that fundamental note. Stredné výšky. Stredné polohy, ale aj vysoké polohy, samozrejme. Yeah, and you need also the middle range and the highest range, of course. Mm-hmm. Čiže aby to bolo vyrovnané všetko a aby fujara mala dosilný zvuk. Yeah. No, spomeniem si na svoju zase. No. the fujara needs to have a very strong voice along with all of this. Mm. Ale zasa, aby to vládal ufúkať. Zase, aby to bolo tak, aby mohol hrať na nej ťahavo, pomaly, lebo keď by išlo veľmi veľa vzduchu, tak by to bolo na úkor hry. Museli by byť skracovanie, by boli tie témy. No. But it also, she needs to also hold the breath, so that you can hold long tones, so that you don't have to cut notes short all the time. For you are a long jump? Time, or? No, if you're holding, you run out of breath. Yeah. Many fujaras. Yeah. And for him, it's very important that you can hold your breath. You can play these slow, long tones on the fujara without losing your breath. A na fujare sa hrávalo všetko dlhšie, oveľa dlhšie, ako sa aj spievalo. Proste, neviem, možno kvôli tej samote, alebo ako keby ten čas sa spomalil v tých horách, takže sa hrávalo na ne strašne pomaly. Okay. Dobre volo vybať.
choval Janošík. Nepamätám ďalšie slova. V Hrochotskej doline. Do Hrochotskej doline. Hej, tam...